ako u vás prebieha toto nezvyčajné leto? Moje leto také, že som nešťastný. Je krásne všetko a nemôžem na hríby. To je môj koniček od 7 rokov. Ja nájdem hríbov, viete čo? Ja som za pol hodinu mal 90 rubákov. Všetko. A teraz je to slabé. A teraz je to prečo slabé? Neviem, pretože neprší a sucho je. No, a čo vám povedať? A už sa strojím sobotu i do hory. No, troška poprchá, ale to Boh vie, čo není. Neviem. A keď ste boli mladší, chodívali ste aj niekde na dovolenky? No, ja som chodil dovolenky. Dovolenky. Alebo výlety. Domy robiť s tesárom, s kamarátom. Hrady, čo? Tomka, stolár. To bol dobrý chlap. Búry sme robili, chatky. A ja na dovolenku. Ja som nevedel, čo je dovolenka. Doma spravil dovolenku, sobotu, nedelu. A večer, nedeli sa nedela. A sobotu není robota a pátek je malý svátek, jo? A kúpime kabátek. A máte napríklad niečo také tu na Slovensku, čo by ste mohli odporučiť, že čo ste kedysi niekde boli, na nejaké miesto, čo sa vám tak veľmi páčilo na Slovensku alebo v zahraničí? No, tak na Oravu som chodil, na priehradu a tak. A som chodil pár razy so kamarátom, sme robili Novákov, on mal auto, čo ja. Som si spravil papiere na vodičky, na pioniera a k vám na aute vozili sme. Tak tam, na Rozálku, hej. Na Sobov som chodil a sám som robil 4 roky a ale tak, no. Kedy ste oddychovali? Ja si oddychnem, keď ma zahrabu, viete? A to nie. A to je koniec, ale kedy neviem. To dúfajme, že nebude tak skoro, nie? Hore som chce byť, tam mi povedal Peter, nemôžem. Dole je tma, tak musím tu prežívať ďalej. Tak neviem dokedy. Len to pekné miesto si nájsť, ešte to na Slovensku, aby ste si to... Ženu, tak by som chcel 100 rokov žiť. Keby som len ruky Boh skával za zadok. Všetko najlepšie, no vážne. Klasicky sme na dovolenke teraz, sa nám tu aj páči. Sme u strýka v podstate a zároveň aj u deda, lebo tak my už nemáme deda, tak to máme z toho strýka ako deda. A je dobré, dobré. Len dúfam, že keď sa podarí ho nám presvedčiť, chceli by sme sa ísť hore ešte pozrieť tam, jak je tá vodná, jak sa to, jazero, no. Tak, áno, prehra. Na Salamandru? Áno. A ešte potom aj ďalej by sme ho mohli presvedčiť. Len on, vieš, on je taký, ja neviem, no. On furt niečo na chalupe musím robiť, na chalupe musím niečo robiť. Tak dúfam, že... Všetci tu pracujú v tejto hodruši, ako tak počúva. No, ale zajtra... Sestre pomôžem navariť a potom im zdrhnem. Plánujem ísť tuto sama sa takto poprechádzať. Ja som taký, prechádzam sa po horách a tak. Dúfam, že sa nestratím, ale nemala by som sa. Radšej pôjdem tak, aby som vedela, že takto môžem ísť a potom naspäť takisto. Takže tak. A naplánované na toto leto ste mali nejakú dovolenku aj v zahraničí? No, chceli sme ísť prvýkrát k moru s mojou kolegyňou, ale to sa mi nepodarilo, čo ma mrzí, ale však keď sa podarí, tak možno, že na budúci rok by sa mi mohlo podariť ísť aspoň k tomu moru, lebo ešte som nebola, takže tak. A kde ste chceli ísť? Ešte to práve, že sme chceli ísť až, neviem, práve, že kam, ale ona povedala, že najlepšie ísť do toho Grécka, ale tak... Ja som chcela ísť do toho Chorvátska, ale že každá niečo iné si, tak som zvedavá, čo mi navrhne na budúci rok, či pôjdeme nekam spolu s kolegyňou. A tu teraz teda na Slovensku ste boli niekde inde ešte okrem Hodruše? Ešte nikde, lebo som robila ešte, v kuchyni robím, takže len tu a potom už budeme doma a potom pôjdeme ešte možno, že pozrieť... Ešte uvidíme, či sa nám to podarí na Bratislavský hrad a Devín. A ešte uvidím, lebo sa tak bojím tej korony. A že ešte, že som nebola chorá, hovorím si tento rok, tak. No. A ako prázdniny trávia deti? Teda máte asi deti? Áno, jedno je moje a jedno je sesternicine. Môj malý bol už u otca na 3 týždne. Bol som na Beckovskom hrade. No. Páčilo sa ti? Bol si tam so školou. Aha, to si ešte bol so školou. No. A teraz cez prázdniny si bol kde? No, kde si bol cez prázdniny, Davidko? U otca. To je kde? V Pezinku. A čo ste tam robili?
Bol som s kamarátom. Čo si... Hrali sme sa celý deň. A čo? Na bicykloch? Ne. Na spoločenské hry? Áno. Skôr by som povedala tie mobily. A ešte pôjdeš niekde toto leto? Neviem. Ako u teba prebieha toto leto, tieto prázdniny? No tak ja neviem. To teraz veľmi nikde nechodíme, ale aj ma volali na dovolenku, ale som nechcela ísť. Neviem, bojím sa celkom. No. Kvôli korone? Áno, bojím sa toho. A mala si naplánované nejaký tábor? Tábor nie, ale mali sme niekde ísť a nešli sme tiež kvôli tomuto. A kde ste mali ísť, ak smiem vedieť? Chceli sme ísť akože s maminou na dovolenku, aj na Slovensko, aj do Chorvátska a tak, ale... Takže nie idete ani len do toho, na to Slovensko? No, boli sme sa... No, mamina bola vlastne na východe a ja som zatiaľ bola iba u kamošky, akože v bazene. Mm-hmm. Tu niekde, hej, blízko? Áno, áno, škoda, že neotvorili to učilište, ale... A nebala by si sa potom na tom verejnom kúpalisku? Ó, to je v pohode, len ako ďalej by som nešla. Mm-hmm. A kde ešte teda by si tento rok chcela ísť? Ešte asi niekdy sa kúpať do Potajska alebo do Turčianskych teplíc a už iba tak, že doma a u rodiny a tak. A čo si zvykla teraz robiť cez leto? No nič, práve som sa nudila, lebo aj keď sme boli v tej škole, keď sme teda aj boli doma, tak to bolo zlo, lebo keď bol tá korona, tak sme sa tak aj sa mi ťažko učilo, lebo niektorým veciam som nechápala. No a potom, keď to už skončilo celkom, tak... Čo ja viem, iba doma som a párkrát idem von a... A chodíš von s kamarátkami? Čo tak zvyknete robiť spolu vonku? S kamarátkami ideme sa prejsť a keď idem s maminou, tak ideme do cukrárne alebo podobne. Ako u vás prebieha toto leto? No tak začalo to, ako vieme, od marca s tým covidom, všetko tak zaujímavé a zvláštne, čož nie je dobre. Ale tak uvoľnili opatrenia, tak sme to už tak troška zobrali, že ideme aj žiť, nebudeme sa strachovať a zatvárať sa doma, lebo ja si osobne myslím, že je to choroba, treba to rešpektovať, ale je to troška možno politické, alebo už nehajme tak, čo je za tým. No a boli sme aj v Chorvátsku pred asi 3 týždňami na týždeň a musím povedať, že vôbec sme sa nestretli s žiadnymi nejakými problémami alebo čo ľudia tam len pred necelým tým týždňom začali Chorváti vôbec rúška nosiť. Ale tak vyhýbali sme sa určitým veciam, tiež sme sa neťahali do nejakých oných, ale pláže boli poloprázdne a bolo to cítiť, že to Chorvátsko je také, že prázdne. Skorej tu, keď sme išli do Bystrici na kúpalisko, tak bolo preplnené, prebité také, že sme čakali 15 minút na lístky s malým chlapčekom dvoročným, tak sme si povedali, že to radšej ani nejdeme. No. Radšej to zahraničie ešte. Ešte pôjdeme isto budúci týždeň raz. Hej, takže ešte pôjdete do zahraničia, do Chorvátska? Do Chorvátska, áno. Áno? No. A aká lokalita, kde? My chodíme dole do Zadaru, Bibinie. Svokor tam má nejaké apartmány, tak... No, chodíme tam troška si oddychovať. Už 4 roky pravidelne tam chodíme, to je také ako rodinné letovisko. Takže tu na Slovensku teda už asi ani nepôjdete, teda už je do toho Chorvátska? Áno, áno, na Slovensku nie. Ja idem o 2 týždne, na budúci týždeň do Francúzska na veľký pretek pretlačanie rukov, takže ja si pocestujem dosť a to Chorvátsko úplne stačí.